Volám sa Miroslav Dráb, v rámci dobrovoľníctva pracujem s parašportom, s ľuďmi so zdravotným znevýhodnením, inkluzívne so zdravými športovcami. Vlastne šport je súčasťou môjho života od detstva a vlastne verím tomu, že športom sa dajú meniť životy. Pôsobím ako riaditeľ hokejového klubu tu v Dolnom Kubíne. Okrem toho som generálnym manažérom parahokejového tímu a manažérom floorballo-elektrických vozíkov. To sú dva tímy telesne zdravotne znevýhodnených ľudí. Vlastne zabezpečujem im komplet, čo sa týka prípravu tréningov, zháňanie nových hráčov, podmienok, vlastne zlepšujem im podmienky pre šport. Samozrejme spájam to aj s mestským hokejovým klubom ako inkluzívne, aby sa o nich ľudia dozvedeli, aby vlastne aj deti, tie najmenšie, vedeli o tom, že aj takíto ľudia sú medzi nami a treba si navzájom pomáhať. Moja prosba de facto pre všetkých je, že aby sme si otvorili oči a hlavne srdce a tým dokážeme sa zamyslieť nad všetkým a dokážeme pomôcť aj iným ľuďom.